Prvom rade by som vás rád privítal na tejto akcii a musím povedať za seba, že som veľmi rád, keď mám možnosť vidieť, ako sa mladí ľudia, samozrejme nejde iba o mladých, že mňa za staršieho považujú, orientujú ku svojim koreňom, začínajú zisťovať, čo to vlastne je tá naša kultúra, ako to bolo, že nie je to, ako si v poriadku tým, čo vám hovoria. A jednoducho začíname sa stretávať. Naša kultúra bola vždy o kvalite, nie o kvantite, takže netreba sa dať zdolať tým, že tam bude hovoriť, že vy už nemáte a podobne. My máme svoju kultúru, iné národy majú svoju kultúru. A tu hádať sa o tom, kto je lepší, kto je horší, to je podobne, ako keby sme sa hádali, koho otec je lepší. No samozrejme, každý mu je otec. Tieto poznatky, ktoré sa ja tu snažím už nejakú dobu šíriť, no už nás samozrejme je dneska viacej, musím povedať, že ja som ich nevymyslel, lebo aj sú nejaké také zdroje, ktoré toto sa snažia povedať. Pred nejakými rokmi sa ku mne prihovoril jeden človek, ktorý začal čítať stránku a potom mi tak povedal, no počúvaj, ja som si najprv myslel, že to si všetko vymýšľaš, ale hovorí, potom bolo tak veľa toho, že už sa to nedá, aby to jeden človek vymyslel. Takže naozaj, je to vždy tak, je nejaké poznanie našich predkov. Bohužiaľ, u nás bolo utratené pred 1000 rokmi, ale na Altaji a na Sibíri ostalo. Čiže naozaj, ako sa snažím, prinášam to poznanie, ktoré tu bolo. Postupne zistíme, že to isté poznanie bolo aj u nás, len bolo ďaleko skôr vykorenené. Všetky veci, ktoré nás obklopujú, majú nejaké meno, nejaký názov. A aj my tiež nie sme ani náhodne, ani nie sme tu len tak, že proste spadli sme z neba. A môžem ešte nadviazať niektoré veci, napríklad dneska už máme k dispozícii aj Mavra Orbiniho, ktorý vydal roku 1601 knihu Kráľovstvo Slovanov. On napríklad hovorí o tom, že kedysi celá Európa hovorila jedným jazykom. Samozrejme je to tak, my podľa našich starých letopisov vieme, tento jazyk sa my volali Sloviene a je to tá skupina jazykov, ktorá ním hovorila, to je dneska tá, ktorú veci nazývajú indoeurópska skupina. Z týchto jazykov samozrejme, čím ďalej sa to rozdušovalo, tak sa oddelovali výrazy, ale ono je to tak, že ak nás rozbili nejakým spôsobom, je dobre ísť naspäť tým istým spôsobom, teda nemôžeme dneska hovoriť, že niektorý jazyk, že slovenský je lepší ako český, alebo poľský je lepší ako ruský, alebo ruský a podobne. Treba to tak chápať, že každý z národov má nejaké percento toho kedysi pôvodného veľkého jazyka. Čiže keď v ruštine je približne 40 % slovnej zásoby jazyka Sloviene, v slovenčine je to nejakých 28-29 % až po angličtinu, ktorá má nejaké 2 %, ale všade sa tie korene dajú nájsť. Ďalšiu vec, na ktorú by som rád trošku dneska nadviazal, je to, tá pôvodná kultúra bola kultúra vedická. Máme my to, čím sa dneska zapodievame, to je slovanský védismus. Treba povedať, že to nie je v žiadnom prípade protiklad indického védismu, lebo niektorí sú aj takí, ale naopak vyrastá to všetko zo spoločných koreňov. Ja som sa aj snažil tu ďalej v prednáške, to ešte som takéto veci, v podstate po väčšine taká nová vec, ešte ste to nevideli, pokiaľ ste pozerali moje prednášky, poukázať na taký základný princíp rozdielu, alebo čím sa doplňajú praxi meditačnej hĺby, v tom, čo voláme vývoj ducha, v čom sa doplňajú slovansko-árijské a indické vedy. V prvom rade ešte by som trošku zopakoval, keďže počuli zaujímavú prednášku predtým, no ako bola predo mnou. Naozaj musíme si uvedomiť, že veľa vecí bolo tak upravených, aby sme sa dneska nevedeli v nich orientovať. Jedna z hlavných vecí, ktorá je práve jazyk a to, ako to nazývame, ale musíme vedieť aj to, že každý jazyk, každé slovo má svoju frekvenciu. To je ako niečo podobné ako mantry, hej. Kopu ľudí pridáva veľkú dvojitosť napríklad mantram, keď sú v sanskrite, ale u nás nie, u nás je to jedno, ako sa povie, nie je to jedno. V prvom rade my sa dneska nazývame Slovania. To je oficiálny názov, myslím, že táto skupina jazyková, etnická a podobne sa nazýva Slovania. Aj v slovenčine, ja myslím, že aj v češtine. My si musíme trošku teraz rozdeliť, že o čo ide. Existujú my, sme kedysi boli jeden národ, teda ak nám na mysli Slovákov a Moravákov, slovanský národ, ktorý sa volal Slovieni. Slovien, keby ste čítali knihu Velesa, alebo Rus, to sú genetické pojmy. Keďže my tu 7000 rokov existovala podľa starých letopisov, nemôžem povedať, že štát, lebo štát je vynálezom kresťanskej cirkvi, država, ktorá sa volala Maličká Rus, tak nás často vo Velesovej knihe a rovnako aj Mavro Orbini nazýva Rusy, pretože my boli obyvateľia Malej Rusy. Zároveň nás môžu nazvať Veneti, lebo to, čo sa dneska volá Európa, sme my takedy volali Veneja. Čiže to už sú dva názvy pre toho istého človeka. Takže my sme pôvodne Slovieni, Česi sú Česi, Rusi sú Rusi, Poliaci Polania. Takýto názov hovorí o genetickom pôvode. Popri tom ešte je používaný názov iba dneska v ruštine Slaviani, ale napríklad v slovenčine, neviem ako je to v českej literatúre, mali Hviezdoslava, ktorý zomrel v roku 1921, on ešte používal výraz Slaviani. Slavian je vierovyznanie. Stojí na tom, to hovorí o tom, aká je to kultúra, v čo veríme. Vieme, že viera nie je náboženstvo, viera pochádza z Karuny, to sú staroslovenčina zrejme viedať rá, teda poznať svetlo, poznať pravdu. A my máme tieto informácie k dispozícii do staroslovenskej pokvice. Ale je tu tá spojitosť, keď nám niekto hovorí, že sme napríklad politeizmus, aby som sa dotkol tejto problematiky. Naša vierovyznanie je rodobožie. Existuje monoteizmus, to keď sa verí, všetko je iba jeden jediný boh. Potom je politeizmus, to sú rozliční bohovia. Ale politeizmus to je to, čo je skupina, ktorú nazývame z nášho pohľadu jazyčníci. Tam je trošku kresťanstva, najvyšší boh, kde si Zeus alebo kto. A zároveň sa medzi sebou nenávidia a robia si kadejaké intriky. My sme rodobožie. V našom ponímaní Boh je jediný, ktorý má množstvo ipostas. To sú akoby funkcie. Bože páč, to je jedno ako je, či je to stvoriteľ, či je to Ramchad, alebo podobne, je to ten, ktorý stvoril vesmír a od neho pochádzame priamou líniou všetci ľudia, ktorí sme tu. Máme rozličné hypostázy, to znamená prejavenia Boha, jednu voláme Peru, ďalšiu môže volať Svarok, ďalšiu môže volať Veles. Ale to je to isté, ako keby sme hovorili iba o tom istom jednom, ktorý má iné funkcie. Teda my nie sme politeizmus, my sme rodobožie. To znamená, že pre mňa sú bohovia moji rodičia, oni mali tiež po dvoch rodičov a tak ďalej, a to ide až ku stvoreniu sveta. Čiže to nie je politeizmus. Potom ešte ďalšie veci, ktorými sa ešte často operuje, napríklad názov demokracia alebo kultúra. Demokracia, vieme, že keď sa pozrieme, ono tie veci nie sú ani skryté, keď sa pozriete do dobrého slovníka antického, tak zistíte, že demos je ľud, hej? To je demos a kratos je vládnuť. Ale demos to je ľud, ktorý vládol, to je systém, ktorý vládol v Atenách. V Sparte vládla ochlokracia, lebo to je ďalší grecký výraz ochlos, to je všetok ľud. Čiže ak chceme povedať, že vláda všetkého ľudu, mali by sme hovoriť ochlokracia, demos je tá vrstva ľudu, ktorá má otrokov. Teda demokracia doslovne v priamom význame slova a frekvencii, ktoré to slovo vedie, znamená otrokársky systém. Keď sa na to pozriete takto, zistíte, že všetko to vysvetlí. Otrokov je vždy viac, otrokárov menej. A všetci robia na jedného. Takže to len taký trošku úvod, aby som trošku zareagoval na nadviazanie. V našom ponímaní z pohľadu slovansko-árijských ved máme knihu svetla, ktorá hovorí ktorá opisuje vznik a vývoj vesmíru. Zrejme tú knihu poznáte, tam sa hovorí o tom, čo môžeme nazvať dneska ako veľký tresk, cez vývoje vyšších, nižších, stredných svetov, cez paralelné vesmíry a podobné veci. Najstaršia veda, najstarší spis v indických vedách je Rigveda. V Rigvede je tiež informácia o tom, Rig znamená žiarivý svet, Rig, to je žiarivý. Rig je to opis sveta žiarení, ktorý je opísaný, tých 16 stupňov je opísaný v knihe svetla. Vieme, že my žijeme v štvornodmernom svete javy. Nad nami je 16 v harmonickom svete, teda vo svarge, je 16 rozmerný vesmír legov, potom arlegov, až podobne. Nejaká 5. je nirvana, nejaká 12. nepamätám si presne, je kniha svetla. Čiže to je bolo veľmi vysoké podanie, ktoré Árijci dali svojho času obyvateľom dnešnej Indie, Iránu a celé tej skupiny. To bola kedysi jedna krajina. V Rigvede je rovnako informácia o tom, že poznanie, ktoré dostali pôvodne, im priniesli mudrci spoza Himalaje, bieli mudrci. No, takisto symbolika nie je náhodná na starých slovanských tých starých slovanských vyšívkach a vôbec ornamentoch podobne, ani vrátane indickej. Ja by som trošku vám teraz rozvinul v našom ponímaní, lebo toto je, tu sa ukáže ten hlavný rozdiel medzi, nie že rozdiel, to, čo umyselne kto si upravil, že čo je v slovansko-árijských vedách, nie je v indických a naopak. V našom ponímaní hovoríme o tom, že človek pozostáva z troch zložiek, to je duch, telo a duša. To zároveň je ekvivalentom práv a vnáv. Každý z týchto trojuholníkov symbolizuje jednu z týchto entit, telo, duša, duch. To je tá trojičnosť, často je triglom nazývaný. Jeden z variant je to, čo nazývame vedomie, to je spoločná oblasť, kde sa predínajú tieto energeticko-informačné entity. Hej? Vedomie, uvedomovanie z čoho si. To je ten priestor, kde prichádzajú myšlienky, teda nazývame to aj najvyšší zo živlov v tomto ponímaní éter. Potom poznáme hviezdu Inglie, vlastne tá symbolizuje. Je to jeden z najsilnejších žiaričov, je to v podstate rezonátor torzných polí, všetky tieto symboliky, oni nie sú náhodné. Keď sa dáva nejaký symbol do kruhu, do uzavretého kruhu, zosilňuje sa jeho význam. To je, môžem povedať, magický prvok. A keď máte napríklad nejaký symbol, a vidíte na tričkách podobne, môže byť aj dobrý, ale povedzme na kraji, kde si je čosi vložené, nejaký nápis, už je prerušený ten kruh. Už nemá tú funkciu, hej, to sú tie čierno-magické kadejaké taktiky. Symbolizuje v podstate hviezda Inglie, má viacero samozrejme významov, hovoríme o obrazových významoch. Symbolizuje statickú charakteristiku človeka, tak ako sa z ňou narodil. Keď sa človek narodí, má tieto tri zložky, tá človek, hovoríme o ľuďoch našho druhu, hej. Je to aj zároveň symbolom prvopočiatočného žiarenia vesmíru, prvopoznania idúceho od Boha, prvopočiatočnej múdrosti Boha. On ešte aj to slovo Boh je tak trošku dneska je tak trošku, by som povedal, také devalvované, hej. Boh, kto je Boh, hej. Úplne sme stratili význam a veľkosť tohto slova. Možno niekedy je lepšie používať niečo také ako stvoriteľ, alebo absolút, alebo podobne, aby sme vedeli, o koho ide. Napríklad máme aj také slovo, čo veľmi často sa dennodenne používa, bohatstvo. Keď sa zoberiete, je to na pôvodnú frekvenciu tohto slova, hej, cez slova, dá sa vypočítať je údielna váha. Slova sú vtedy rozdielne, keď majú rovnakú údielnú váhu. To už je číselná hodnota bukvy v danom prípade, keď sa robí, ale platí to aj pre runy. Teda keď sa napríklad povie civilizácia a kultúra, to nie sú tie isté veci. Dá sa pekne rozložiť, o čo ide, jaká je podstata, jaká frekvencia je naložená. Takže bohatstvo to znamená Boh a stvo, hej? Čiže to je kedy si hovorilo o duchovných hodnotách, nie o materiálnych, dneska je to kde si úplne inde. Jeden zo základných symbolov našej kultúry je rovnoramenný kríž. Keď napríklad pôjdete na Arkonu, nájdete ho tam ešte aj na ten ostrov Rögen, hej, nájdete ho tam aj na mnohých kameňoch ešte, ani všetko asi nepreskúmaných. Symbolizuje, že symbolizuje aj Zem, alebo štyri tváre Boha, alebo teda štyri tváre Stvoriteľa. Si hovorí o tom, že na Zemi existujú štyri ríše. Je to ríša minerálna, rastná, zvieracia a ľudská. Ako to teraz povieme si, hej? Človek sa narodí, pozostáva z tela, z duše a z ducha, a preto ho charakterizujeme hviezdou Inglie, ale to je ako keby statický pohľad. Áno, tak toto je. A teraz sa narodí do sveta, v ktorom sú štyri ríše, všetci s tým stretávame, a začne v ňom žiť. Ako náhle sa dieťa narodí, začína už určitým spôsobom napĺňať svoj osud, začína ako si sa pohybovať jedným alebo druhým smerom. Hej? Tieto tri prvky môžeme zároveň hovoriť, telo, duša aj do hviezdy Inglie sa menia na dynamický obraz života nového človeka. Pridáva sa štvrtý prvok, to je symbol, hej? Teda keď zoberieme teraz tie lúče, hej, toho rovnoramenného kríža, telo, duša, duch a pridáva sa svedomie. Ako náhle je svedomie, už sa človek začne pohybovať smerom doprava alebo doľava. Svastika ide alebo doprava alebo doľava. Pozrieme sa na to ďalej. Čiže principiálne sa pohybuje v duševnom alebo v duchovnom smere svojho vývoja. Je to nakreslené spoločne, ale ak by sme brali do úvahy tie žlté časti, to znamená, bolo by to točenie protihodinových ručičiek. Je to smer, ktorý nazývame kolovrat. Ak budeme brať do úvahy tie zelené, teda smere hodinových ručičiek, nazýva sa to posolom. Kedysi naše chrámy, keď sa v nich robili obrady, prinašali sa obete svetlým Bohom, keď sa robili procesie okolo chrámov, tak sa vychádzalo vonku a chodilo sa v smere hodinových ručičiek. To je v smere posolom, v smere pohybu slnka. V S príchodom kresťanstva oni pomaličky tie kroky zavádzali, keď dneska by ste chceli pozorovať takých obradení už v Hindu, napríklad v Rusku to zaviedol Nikon, to je tá Nikonová reforma. Oni už chodia opačnou stranou, proti pohybu slnka. Hej. Samozrejme, to netreba povedať, že jedno je dobré, jedno je zlé, jednoducho sú to dve podoby jedného sveta. Takisto, ak sa niektorí, že ste nahlásení, alebo ste boli na tom kurze psychoenergetiky, teda tých energetických cvičení slovanských na ochranu biopola, tak viete, že keď točím bedrom správa doľava smer hodinových ručičiek, posilňujem tok energie, ktorý ide od slnka. Keď zľava doprava, pohybujem ten, ktorý ide od zeme. Oni obidva idú súčasne, neprestajne 24 hodín, ale podľa toho, aká je hodina, aká je čas dňa, tak prevláda jedna alebo druhá strana. My máme na to aj svoj názov. Svastika, to je názov zo sanskritu, názov sa často používal ľudovo jarga. Jariloga je cesta alebo púť, hej? Teda môžeme hovoriť o slnečnej ceste, je to slnečný symbol. Svastika, to je sva plus tika, sva sú nebesia, svarok, svadba, hej, to sú staré slova, tika je druh pohybu. Je to aj samostatná runa, hej? Sva sú nebesia, to je miesto, kde nie je nebesa, hej, preto máme nebesia. Vo všetkých slovanských jazykoch sú dva výrazy, nebo a nebesia. Neviem, ak v nemčine, v angličtine to nenájdete. Tam je len heaven a hotovo, hej. Čiže nebesia, to je tam, kde nie je nebesa, teda diablov, nebo, to je tam, kde nie je Boha. Hej, teda naše, teda peklo. To už je ale skôr technická charakteristika, hej. Tika dodnes používame, deti maličko hovoria tika, hej. Ale pozrite, v akých názvoch to máme, hej. Gramatika, aritmetika, kalanetika, matematika, dodnes máme to pre staré slovo, hej. Tu treba sa možno žiada pripomenúť aj slovo politika. Poli je už grécké slovo, znamená množstvo, že politika je množstvo kadejakých pohybov, ale ani jeden z pravidla nie je naše. To už treba si musí každý zvážiť, či chce, alebo nechce niekde ísť. Samozrejme, netreba chytiť veci vo svojej krajine do vlastných rúk, ale prijať cudzie pravidlo znamená hrať cudzými metodami a to prehráme. Si to môžete predstaviť, určite každý z vás má skúsenosť, že mal malinké dieťa, aj chlapci napríklad veľmi radi si kupujú plastové samopaly a tanky a podobne, hej. My mu ho dáme, aby sa s ním hral a ten chlapček to zoberie a keď sa na ňo pozráte, on sa hrá, on to považuje za naozaj zbraň. Ale keď na nás ju namierí, tak máme z toho srandu. Čo nám zrobí s plastovým tankom, hej? A ten, kto nás uzavrel do tohto systému, ktorý voláme Matrix, nám dal nejaké veci, hej, tu máte demokraciu, tu máte civilizáciu, tu máte voľby, kde hádžeme hlasy do urny, hej, podobne, hej, aby sme vedeli, že sme, hej. Takže ak budeme hrať tým spôsobom, ktorý nám dávajú, my nemôžeme vyhrať, lebo oni majú takú z tej demokracie a z toho, čo dostavili, oni majú z toho takú srandu, ako my z toho chlapčeka, čo má plastový samopal, hej. My musíme ísť svojím spôsobom. Tu do obeda sa kto si pýtal, že v čom sme slabí a v čom sme silní. Ak stojíme na našich základoch, na vedických základoch, máme pevné korene stromu sveta, vtedy sme silní, vtedy sme neporaziteľní. Ako náhle bereme cudzie varianty, rozdiel a podrob si. Len na vlastnej kultúre môžeme ísť pred. Teraz už nie je čas robiť kadejaké experimenty, môj názor, že? Čiže vidíme, staré slova dodnes sú používané. Keby sme prevzali celkovo, že rozoberieme svastika alebo v staroslovenskej bukvici, tie, čo ste boli na kurze alebo v knihe, je opísaný tento spôsob, sva sú nebesia, s má obraz slovo, ale nie takéto reále, ktoré je v bukvici dneska v azbuke. A ale zbať, že to v pohybe. Ono je tu tá logika, lebo my máme slovo, samozrejme, my máme latinkové ako esko a môžeme si predstaviť napríklad slnko, pozrieme sa na slnko. Slnko je v skutočnosti, tak sa v každej knihe, teraz nebudeme brať rozličné iné možnosti, slnko je v skutočnosti, hovorím o tom, že žeravá guľa, ano? Je to trojrozmerný útvar. Keď sa na ňo pozerám zo zeme, vidím ho ako guľu, nie, ja ho vidím ako kruh, hej? A to je niečo podobné. Keď máme vyššiu pravdu, nejaké svedectvo od Boha, ten, ktorý ho dostane, alebo od stvoriteľa, ktokoľvek je od vyšších bohov, má nejakú myšlienku. On to je obraz, ktorý máme v mysli, hej, keď nám funguje pravá polovica mozgu. To je skutočnosť. Ja si tú gulu, teda ten pôvodný, to, čo by chce nejaká vyššia bytosť povedať, ako gulu si ju premietnem do mysle, to už je iba obraz. Už to bude len kruh. Ale keď to chcem povedať, nikto nedokáže vypovedať to, čo vidí ako v predstave. To sa nedá. Už to je len neúplný kruh, teda slovo, hej. Toto je napríklad logika tvorenia slova znakov staroslovenskej bukvice. To, čo je gula, ja vidím ako kruh, ale už keď to chcem vypovedať, už to je len neúplný kruh. Slovami sa nedá vypovedať, ak niekto chodí do astrálov a podobne, to nemôžete také veci nikomu vypovedať, hej, nedá sa to hovoriť. Vieme, že viera, to na zopakovanie, hej, viera je, to, no, keď preskočíme bukvicu a pôjdeme ku pôvodnému, ku karune, hej, tak sa píše dvomi runami, je to viedať, para viedať, to je staré slovo poznať, vedieť, hej. A v staroslovenčine, hej, použité v jazyku Sloviene, ra je svetlo. Svetlo, žiarenie v akékoľvek, nemusí byť hneď v pozitívnej podobe, je to ducho, hej, to čo žiari. Ale je to zároveň svetlo, ktoré má tú charakteristiku, že má hranicu. Si to predstavte, že v zime ste okolo silnej vatry, sa hriete, hej, a je vám teplo, až príjete na hranicu, kedy zrazu končí teplo a začína zima. Čiže to je taký druh svetla, taký druh poznania, ktorý má svoju hranicu. Ak chceme ísť ďalej, musíme vykonať ďalšiu nejakú činnosť, hej, nepríde samo od seba. To je zároveň to, ktoré premietame hore, to, čo je prepojené, tá čiara, ona sa v sanskrite ostala, to je nebesia, alebo svárka. Na nebesiach v podstate stvoriteľstvo všetkých, tam sme aj tak všetci prepojení navzájom, symbolizujem, a každému z nás dochádza cez tú svoju energetickú šnuru, vstupuje vlastná energia. Hej. To voláme Indria. No, teraz, keď príjeme ku vedeckému obrazu, toto asi každý poznáte, ktorý sa zapodievate, alebo čítate stránku, vieme, že my tam, to je také podobenstvo, kedy zem je plocha, ktorá väčšinou hovorí o tom, že človek má také väčšinou dosť jednoduchý systém ponímania, áno, nie, hotovo, hej, viac ma nejako netrápi, ale ktokoľvek žije na plochej zemi, môže čerpať informácie z troch zdrojov, to sú tie tri slony. To je idealizmus, materializmus a to tretie je kombinácia idealizmu a materializmu, nieraz sa to nazýva transcendentalizmus alebo podobne, skrátka je to magia, kombinácia myšlienky a materie, teda hmoty, hej. Slovo už je materializovaná myšlienka, napríklad. Nás dlhé roky chceli naučiť, že existuje idealizmus a materializmus. Vedická múdrosť hovorí, keď niekto dáva na výber dve veci, je správna tretia. Áno, magia je to, ktoré spája energiu aj myšlienku a nás odnaučili od toho vôbec si na to nejako sa pozrieť, alebo to je jeden z nástrojov, ktorými z nás robia otrokov, rabov. A my, aby sme tomu neverili. Keď sa pozrieme na to z pohľadu svetoponímania, no, sú tu nejaké nové slova, ktoré sme doteraz nemali, to neokované upravený jazyk, hej. Keď toto je človek, ktorý má veľmi jednoduché ponímanie, a toto sú tri zdroje, spravidla, ale je to tak či onak súčasťou jedného sveta, hej. Má tri hrany, zase je to trojičnosť, hej. Idealizmus, materializmus a magia v podstate mali by existovať vyváženie, mali by sme všetky tri vyváženie používať, hej. Ak chceme žiť v normálnom svete, ktorý je okolo nás. Ale človek, ktorý verí len materializmus, hej, len cez jedného slona ide, alebo len idealizmus, to sú náboženstva, len cez druhého, hej, alebo len cez magiu, tam to je všakovaké, ale nie je to naše učenie, hej. Ale ponímanie sveta na úrovni slona, teda alebo idealizmus, alebo materializmus, alebo magia, to voláme svetonázor. Svetonázor je taká entita, kedy niekto mi povie, čo mám veriť, a ja pozerám tak na svet a hotovo, jednosmerná ulica. Ak sa zaoberáte, ak ste mali dočinenia so systémom riadenia procesov, napríklad o tom, ak sa používa, tak máme riadený a neriadený proces. Proces je riadený vtedy, keď je spätná väzba. Hej? Viete, kúpite si nové auto a to nestačí len naplniť nádrž a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 5 a podobne. Hej? Idem na cestu, musím vedieť, či je po pravej strane, po ľavej strane, červená, zelená a podobne. Hej? Tam je toho viacej. Čiže ako náhle už realizujem spätnú väzbu, keď je červená, stojím, hej? Keď je zelená, idem. Hej? Keď je oranžová, spravidla idem veľmi rýchlo, hej? Také veci používame. Čiže ak berem do úvahy všetky tri zložky a vyhodnocujem reakciu, už sa stáva riadený ten proces, to už nazývame svetoponímanie. Samozrejme, tie tri slony, to sú také vodiče toho nekonečného poznania, ktoré je tá korytnačka. A cez každý z týchto troch stĺpov sa dá poznanie dostať, teda chceme tým povedať, pravda, teda istina o živote sa dá zistiť aj iba cez materializmus, aj iba cez idealizmus, aj iba cez magiu. Ale čo je rýchlejšie? Že tri životy alebo jeden naraz. Čiže to je taký ten náš tradičný pohľad vedecký. Ono presne to isté platí ako hore, tak dole, ako vnútri, tak navonok. Takto je štrukturovaný aj človek. Keby sme teraz išli zase napríklad do Evanjelií, Lebo rozdiel je to, keď zoberiete citáty Ježiša, rozdiel je tá mačka okolo, ktorú upravovali, hej. Tam je tiež tak napísané, že vaša reč nech je áno, áno, nie, nie, čo je iné, je od zlého, hej. No sú veci jednoducho, ktoré musíme v živote vedieť, sú dve možnosti, hej. Na otázku, si muž alebo žena? No tak som muž alebo žena, hej. No dneska máme takých, čo, viete, na téma otázku. To nie je naša kultúra, hej. Potom máme, napríklad žena, buď je tehotná, alebo nie, aký je tretí stav, hej. Čiže sú určité veci, my musíme jasne vedieť, tak alebo onak, to je naša kultúra, to je naše poznanie. To nie je diplomacia, to je áno alebo nie, sú také veci. Skladáme sa z troch zložiek, je telo, to je to, čo reprezentuje toho slona materializmus, hej. Zmysly, čakry, energetické telo, to je ten energetický obal, ktorý máme, to je to, čo nazývame mystika, idealizmus, to je pravidla premávky. No telo jasné, hej. Len rýchlo prejdeme, aby sme videli, aby sme sa k tomu teda dostali, k tomu hlavnému. Môžeme si napríklad predstaviť, vidíme vonku a uvidíme tam nejaký super najnovší Bavorák, alebo Mercedes, alebo Audi, hej. Je tam to fyzické telo? Je tam, je vonku, hej, keby nechceli brať naše. Teraz, to auto vzniklo len tak, náhodne, alebo bol nejaký presný plán, ako ho zostaviť. Nebudeme si nahovárať, to nie sú náhody. To znamená, existuje nejaký plán, nejaká dokumentácia, ktorého to si navrhol, vypočítal a zostavil. Tá dokumentácia je v aute, keď si kúpite auto na deti, tam výrobnú dokumentáciu, nenájdete. Ale musí byť, hej, lebo sa nedá. To je ten idealizmus, hej, plán, ktorý je takisto táto budova. Kým ju niekto staval, musel byť nejaký projekt urobený, hociaľ musel byť. Máme ho tu, no nemusí tu byť dneska, hej, lebo budova je staršia, novšia, to je jedno. Rozumiete, čiže je fyzický objekt, nejaká entita, je plán, ktorý ho zostavil, a ešte teraz máme tretiu zložku, a bude to auto fungovať, keď len tak, ako vyrobili, zoberieme? No ak nebudú v nádrži, benzín alebo nafta, nebude. A to je tá tretia zložka, energia. To je to, čo máme okolo seba, energetické telo. Tu tiež skade sa bere, hej? Vidíme, je tu nejaký rozvod elektrický, niečo, ale my to nevidíme na vonok. To sú tie tri zložky, vždy existujú. No a zároveň u nás to reprezentuje aktivovanie všetkých troch zložiek, to je uvedomie a uvedomovanie si. A ak všetky tie zložky sa spoja, tak taký človek sa stáva tvorcom, teda má vieru. Je to, čo voláme s veľkým V. No, týmto vás nebudem naťahovať, lebo to je javná pravda, by sme tu možno niekedy neskôr. No ale teraz sa k tej podstate dostaneme, ktorú som chcel spojiť. Takto. Celkovo sa snažím teraz podať, možno sa vám zdá, že nejdem do nejakých tradičných vecí, do vyšiviek a do podobných vecí, čo máme obrady, to všetko je potrebné. Ale my si musíme uvedomiť, že v tom stave, čase, v ktorom dneska žijeme, ten čas je naozaj prelomový a treba prejsť od nejakých takých tradičných pohľadov na to, čo je okolo nás. A bohužiaľ my žijeme pod vplyvom magie, pod vplyvom čiernej magie a snažia sa nás kdesi dotiahnuť, ale my už môžeme ísť iným smerom. Teda to je to, čo vlastne k čomu by sme sa mali dostať, aby sme neboli rabmi, ale panmi sami seba svojej zemi. Hej, slovansko-árijské a indické vedy majú spoločné konenie. To je teraz jedno, ako sa dočítame v knihách, ktoré napísali nejakí Germáni, alebo Anglosasi, alebo Taliani, alebo ktokoľvek. My si naše informácie pre nás od našich predkov sa zachovali. Dobre, ďaleko, ale zachovali sa. Môžem povedať, že rozdiel medzi vyvinutým a nevyvinutým človekom je v tom, že vyvinutý alebo dokonalý človek je monarchom svojho tela, to je rešpektuje všetky živatmy. Živatma to je živá atomárna častica, to je častica, ktorá, keď ju nazývame živa, to je tá jedna, ktorá riadi celé naše telo, to je to, s čím sa identifikujeme ako ja. Ja som ten, čo som, hej. Ale každá naša bunka má samostatnú živatmu a má samostatný čakrový systém, všetko, no tá energia, ktorá nám je vydelená pri narodení, lebo my pracujeme s dvomi druhmi energie. Pracujeme s syndromom energie, ktorú sme dostali na to, aby sme určité roky prežili tu na Zemi. A potom tá, ktorú používame, to je tá, ktorá je ako to auto, ktorú sme videli, hej. A potom je tá, ktorú musíme doplňať, to je ten benzín alebo nafta, hej. Ako hore, tak dole, ako vnútri, tak na vonok. Ak sa dostaneme do situácie, že nedoplňame benzín alebo naftu, tak nám otvárajú, náš nemecký učiteľ nám otvára kohútiky a dodáva nám tú energiu, ktorá je životná, ale skracujeme si život. No a nehľadať o to, že tí ostatní paraziti nám samozrejme toto chcú nám kradnúť. Energetické nápoje, alkohol, to nedáva energiu. Hej? Energetický nápoj, keby dával energiu, tak si ho naliem do auta a na ňom jazdím. to sú chemické látky, no jedla geneticky modifikované a podobne, oni iba otvárajú koutíky, aby nám liali čo najviac energie zhora. Lebo tá energia tu nevyrába telo a nejde do energetického obalu, ale naopak prichádza šnúrovce, energetické telo jednoducho vchádza dovnútra, do tela vchádza cez čakry, ale ako hore, tak dole, ako vnútri, tak navonok ide do orgánov, menších, až do bunky. A bunka má tiež svoj systém a to začína úplne ďalší nový vesmír. Sú situácie, kedy si neuvedomujeme, že čo vlastne robíme, ale dám vám jeden príklad. Keď určite sa vám veľmi stalo niekedy, že ste robili nejaký vrcholový šport, alebo ste sa snažili ho robiť, alebo ste išli na ťažkú túru, kde si do kopcov a podobne, a idete a nestihali ste s dýchom. To znáte taký príklad, nevládzem, hej? Ale premáham sa a zrazu buch a chytil som druhý dých. To znáte taký stav. V tom okamihu sme sa prepli na životnú energiu a skratili sme si život, hej? Skutočne to je to, čo na tej psychoenergetike sa snažíme naučiť. Vybežné spoločnosti mali pracovať v tzv. lenivom mode. To znamená telo napínať na 30%. 70% má dorábať mysel a energia okolo. Vtedy sme slovieni energetických bytostí silné, ktorých sa boja. Inak sme hračky, raby, baterky, ktoré z nás ťahajú energiu. Na to sme, hej? Čiže ak poznám, ja musím vedieť, samozrejme, prvá podmienka je mať zdravé telo. Ja som sa pred narodením dohodol so všetkými bunkami, že vytvoria moje telo. Za to musia dostávať zálohu, výplatu, dovolenku, všetko. Ak sa o telo nestarám, prichádzajú zlomy, prichádzajú poruky, prichádzajú choroby a tak ďalej. Hej? To životne treba poznať. Ak má byť duchovný vývoj plnohodnotný, musí byť otvorená rodová pamäť všetkých zložiek našej existencie. My nemáme len fyzické telo, nemáme aj dušu a aj ducha. Teda tri zložky treba riešiť, nie iba telesnú. To neznamená, že telesnú treba brať ako, že to ma nezaujíma, ne? Lebo sme vo fyzickom svete, máme fyzické telo, máme povinnosť sa o neho starať. Telo je vlastne zdokonalovanie chrámu tela zdravia, to je ani nutná a nepostačujúca podmienka, čo máme robiť, ale potrebujeme aktivizovať našu rodovú pamäť, kanál na rodovú pamäť, to je to, čo nazývame. No, nebudeme používať DNA, lebo DNA je aspoň po slovenských choroba, za prvé. Za druhé je to acid v angličtine, čo je kyselina. Takže toto je taký náš, by som povedal, ekvivalent lepší. Tá prvá vec, najprv musíme odkryť a spomenúť si na rodovú pamäť na úrovni genetiky. To je prvý krok. Duša, to je energetické telo. To je zároveň energetické telo všetkých našich materializácií aj na iných, povedzme, planetách, hej? Aj iných slnečných sústav. Pamäť niekedy sme sa v minulosti narodili, vrátanie iných zemí, kultúra a podobne. Každou inkarnáciou nám pribúda jedna vrstva v našom energetickom tele, na tom eterickom, na tom aure, čo voláme. Podľa toho sa aj zväčšujú tie tela. No a tretia zložka, druh, všetky materializácie životmi naše a aj všetkých životiev našho bytia, vrátanie tých, ktoré tvoria jemnomotné tela. Lebo život má okolo, to sú tiež súčasťou, oni má tiež vedomie, to sú tiež živé bytosti, všetko je živé vo vesmíre. A teraz je ten problém, že v slovansko-árijských vedách sa hovoríme, že nie je možné postúpiť do duchovnej formy existencie skôr, keď nie sú rozviazané všetky karmické uzlíky na telesnej, energetickej, duševnej rovine. Pretože my tým, že žijeme, aj v každom živote, keď nežijeme podľa pravidiel, ale je veľa rozličných dôvodov, prečo, za čo vieme, že existuje príčina reťaz, príčina dôsledku, karmická reťaz. Keď ja niečo niekomu zle urobím, musím sa znovu narodiť, aby mi to ten druhý mohol vrátiť, hej. Ak niečo robím dobre, zase sa musím znovu narodiť, aby mi mohol vrátiť teraz už dobro. Ale to znamená, že budeme vždy dookola, do nemoty sa točiť v samsáre, v tom, a to nie je výhoda, hej. V podstate to je iba určitý stupeň, to je prvá trieda nášho vývoja, hej. My sa potrebujeme dostať ďalej. To znamená, že musíme konať, ale tak, aby sme nevytvárali karmu. A toto, teda musíme porozhľadať všetky karmické uzlíky. Ale problém ešte je v tom, že my nemáme problém, my sa nestýkame len s jedným človekom v živote, hej. Ale možno si nevieme spomenúť, koľko ľudí máme. S každým máme nejaký príčinu dôsledok, čiže vlastne miesto karmické reťaze sa vytvára karmická sieť. A z toho sa zľahované okolnosti ani nedá vyjsť. Hej, to je jeden z veľkých problémov. Ale v každom prípade nemôžeme hovoriť o duchovnom vývoji a postupovať do vyšších svetov, keď nemáme za prvé rozviazané karmické uzlíky na telesnej úrovni, lebo sme telo, duša, duch. Indické vedy zase hovoria, a nehovoriac o duši, čo je vlastne, a duša to je to isté energetické, rozviazanie karmických uzlíkov na energetickej úrovni, to sú na úrovni neviditeľných tiel, To znamená, že riešime všetky svoje materializácie a všetky svojich príbuzných, môžu mať v galaxii, na úrovni energetiky. No a teraz, keď sa zoberiete indické vedy, tak oni sa zaberajú hovoria iba o duchovnej úrovni, nižšími sa nezaoberajú. Čiže keď pozriete do indických ved a tie systémy meditácií, tie šakty, či ak to volajú, čo to tam aktivizujú, to niekto urobil zrejme úmyselne. V indických vedách sa v podstate nehovorí o rode, o príbuzných, ale hovorí sa hneď o meditácii a o tom, že vystrelíme sa do úrovni duchovnej a že už sa môže materializovať, kde chceme, v takom rode, také zviera a podobne. Nie je možné v skutočnosti sa dostať na duchovnú úroveň, kým, teda čo týka inkarnácie a ďalšieho vývoja, kým nie sú rozviazané tie väzby na úrovni telesnej a na úrovni duševnej, na energetickej. Čiže v skutočnosti v indických vedách sa opisuje tretí stupeň, ale nehovorí sa o tom, že existuje prvý aj druhý. A náš pojem, naša kultúra hovorí o tom, že najprv treba postupne. Nehovoríme, že to nie je možné, ale pozor, čiže to je také, ak sa podívate niektorými indickými vedami, tam sa nič nehovorí o rode, o takých veciach, to akože hneď už je jedno, ja sa nemôžem materializovať v inom rode, už len preto, lebo mám karmickú väzbu na to, čo som urobil v minulých životoch. Ja musím zase buď niekomu vrátiť, alebo niekto mne vrácať. Rozumiete, to je tá pointa, hej? Môžem tak žiť, to znamená konať a žiť podľa svedomia, to už je celá veda okolo toho, to je naša kultúra vlastne, že konať, ale nerobiť, nekarmovať. A keď toto mám, vtedy môžeme zvýšiť a potom môžem postupovať do vyšších úrovní. Čiže tu je to prepojenie. Ono v podstate indické vedy majú veľmi veľa kopu dobrých techník, ale kto je taký, že už má rozviazané karmické uzdyky na telesnej aj duševnej úrovni? To, čo voláme duchovný vývoj, ktorý sa veľmi často operuje, na to sa môže pozerať z dvoch strán. Môžeme to definovať ako poučku, že má tri zložky. Je to mravnosť, poznanie vesmírnych princípov alebo kodov a ochota prekonávať rôzne prekážky. Mravnosť to je život podľa svedomia. Ale pokiaľ žije niekto len podľa svedomia, čo v živote dokáže? To sú väčšinou takí naivní ľudkovia, ktorí síce ani mucha neoblížili počas celého života, ale nemajú kde výsť, lebo nepoznajú, ako funguje vesmír, to je bod 2, a nie sú ochotní do sebou nič robiť. Čiže to sú takí naivní ľudkovia, síce dobráci, ale inak nedostaneme sa s nimi nikde. Poznanie vesmírnych princípov alebo konov, teda tých okultných zákonov, mohli by sme dneska povedať, to je len to, že to je vlastne taký, by sme mohli povedať, schizofrenik. Raz je tak, raz je on. Raz robí fantastické veci, potom nevie, kde je. Keď len čistý prejav druhého stupňa. A ochota prekonávať vnútorné prekážky, to sú ľudia, ktorí možno to poznáte, hej? Začne robiť, síce nevie čo, ale hneď ide, hej? No, vieme, to nie sú logické veci, preto to, čo my voláme staroverec, hej, teda teraz naša stará viera, to je človek, ktorý má všetky tri zložky, ako tie tri slovy. Ale napríklad, ak má iba mravnosť a poznanie vesmírnych konov, to je taký slabý bielý mák. On vie, ako robiť a nebude obližovať, lebo má svedomie, ale nemá dosť vnútorných síl, aby na sebe pracoval, keď má mu tretí bod, hej? Keď má len prvý a tretí, keď má teda len druhý a tretí, to je silný čierny mák, lebo vie, ako fungujú vesmírne kóny a je ochotný všetko robiť, aj tie zmrtvoly, ale nemá svedomie, urobí hocikomu hocičo za peniaze alebo podobne, hej? Čiže to je zložka, čo sa týka to, čo voláme duchovný vývoj. A keď sa teraz ešte pozrieme na to z druhej strany, tak my okolo seba máme, podľa nášho tradičného učenia, to voláme vedogom a pracujeme, samozrejme, tých vrstiev v energetickom tele je veľa, hej, v tej javre, ale pracovne máme nejaké systémy, s ktorými robíme s vnútorným a vonkajším vedogom. Ten vonkajší vedogom, to je taká veľká bublina, tí, ktorí pracujú na duchovnom vývoji, majú skôr dohora takú kvapku, majú taký špic, hej, to je, voláme to ostrie ducha. Tak ono má to nejakých 5-6 metrov, hej. V ňom je všetko možné, hej. To nie je len tak prázdny priestor, hej, to je vlastne to sme tiež my, hej, to sú živátmi. Ale on je rozdelený tak, že predu máme kladnú časť, vzadu máme zápornú časť. Ale ani to nie je rozdelené priamo, to skôr vytvára takýto znak, o ktorom si Číňania myslia, že je ich, hej. Je to staré znázornenie viacerých vecí. Vieme, že keď ideme do klasickej geometrie, a opýtam sa vás, aké rozmery má bod, odpoveď bude, bod nemá žiadne rozmery. To znamená, potom, keď máme priamku, to je vlastne jednorozmerné, hej, koľko bodov má priamka, už tiež nekonečný počet bodov, hej, lebo to nedajú zmerať. A potom môžeme prichádzať ku plošnému a kruhovému útvaru, hej. Teda, to, čo teraz nie z tej definičnej stránky, ale z technickej stránky, je duchovný vývoj to, tá naša živakna, to je to, čo som ja, ktorá je v spodnej čakre, ona musí vyjsť z hore po energetickom kanále a dostať sa, ako hovoríme, na nebesia možno, hej. Ale ona môže prejsť len jedným jediným miestom a to je presne ten energetický kanál, ktorý prechádza, na ktorom sú čakry vkladné. Je to bod. Okolo je 6-metrový priestor. Aká je šanca, že len tak náhodne trafi do jedného bodu? No, vieme, v podstate žiadna. To je ale duchovný vývoj. Aby som živaknul teda tú častku, tej duchovnej, tá súčasť tvoriteľa, aj tá duchovná zložka, mimo času a priestoru, aby som ju dostal presne do svojho kanálu a aby stúpala hore. No, to je vlastne tá rekonštrukcia, hej. Hovoríme o tomto veľkom priemere, hej. Čiže máme vnútorná hranica, vonkajšia hranica, hore je ostrie ducha, to vidno od ľudí, ktorí sa zapodívajú, robia techniky na duchový vývoj, také meditačné a podobné veci. Zároveň hovoríme, v našej tradícii máme 3 čakry, že sú zložené z také tri kule, hej. Zlatá ríša, medená ríša, strieborná ríša. Určite poznáte rozprávku o tých troch kopsoch, hej. Zlatá, hej. Asi no takisto, treba ešte povedať, že už aj tí, ktorí chodia na tie kurzy, ak viete robiť s tými virgulami, tak už sa dá detekovať u Slovanov-Árijcov, teda u ľudí nášho druhu, že máme aktívne 3 ďalšie čakry. Hej? To je čakra, ktorú volám Velesova päta, tá už je na úrovni spodku našeho energetického tela, asi pol metra pod zemou. Potom máme chodula, je druhá, a máme zarianu, hej, zorničku. Ak budeme, to je zase tiež také chytak, hej, lebo keď nás budú Číňania čikung, tak chcete na zadku, no oni nemajú zrejme aktivované, ja neviem, ako je to presne s nimi, ale oni nemajú aktivované tie ďalšie čakry, lebo to je iná rasa, a iné energetické telo, hej. Ale my, keď budeme hrať ich metodikami, no, neznamená, že sú zlé, hej, ale my si predstavujeme, že my sme 8-valcový motor. A bežíme teraz na jeden valec, alebo dokonca ani nie na valec, len tlačíme auto ako kolobežku a myslíme si, že ako super žijeme, hej. Čínsky motor je povedzme štvorvalcový, ale oni vedia aktivovať všetky 4 valce. Tak kto bude mať väčšiu efektivitu? My s 8-valcovým motorom, ktorým ide jeden valec alebo tlačíme, alebo Číňania so 4, hej? Ale oni toto chcú, aby sme ostali na tej úrovni toho jedného valca, tie ostatné, tak nám oni väčšinou pomáhajú, hej? Za nás nikto nás neurobí. To chcem ukázať, je to ukážka toho, že za posledné nejakých 10-12 rokov sa značne zmenila energetika, aj tela, aj všetko okolo, hej? Už sa dá, každý, kto pôjde na takýto kurz, alebo ktorý bol, vieme, že sa dá detekovať. Virgula na to reaguje, na tieto čakry. Zároveň, hej, teda to, čo voláme duchovný vývoj, to je to, ako ide dohora živakna. Tu, no, nebudem tu nejako, nechcem robiť teda školenie, to je skôr mi ide o princíp. Tu ale máme nejaké kony stavby sveta. Kony, to sú to, čo môžeme nazvať dnešným jazykom zákony, podľa ktorých je stavaný vesmír. Ich poznanie alebo nepoznanie nás buď dostáva pod kontrolu života a okolnosti, alebo sa stávame obeťou systému, hej? Alebo potravou. Teraz hovoríme o tom, že my, keď sme sa materializovali, tak máme ten vedokon, ktorý máme okolo seba, on obsahuje 12 rozmerností, 12 nad sebou je rozličných vrstiev, hej? Každá čakra, hovoríme ale nie o tom slovanskom 9-čakrovom systéme, ale o stĺpe, hej? Čiže ideme od 1 po 7 a máme nad sebou až do 12. Keďže sme 16 rozmerná bytosti, ďalšie 3 už sú mimo metogónu, to už ide cez iné kanály, to už presne nepoviem, jak to je, ale máme ich do 16. Teraz o čo ide? Ak máme, naša živakma je na úrovni tejto spodnej gule, to znamená 1., 2. alebo 3. čakra, takýto človek sa nazýva ráb Boží. To sú adepti náboženstiev, egoisti vo všeobecnosti, iné ich nezaujíma, to je ráb Boží. Ako náhle už je naše vedomie na úrovni 4., 5., 6. rozmernosti, sme to, čo sa môže nazývať vnúci Bohu. To je naša stará pravoslavná kultúra, slovanská, ktorá tu bola ešte pred 1000 rokmi. Vtedy, keď prišli Cyril a Metod, keď začali križiacké výpravy, ten boj sme prehrali. To znamená, že vracať sa len k tomuto stavu neznamená, kto vie čo. My musíme ísť ďalej, musíme ísť do pôvodu úplne svojho, hej? Ak žijeme, ak naša živakna je umiestnená niekde na úrovni tých ďalších 3 stupňov, tam už sme deti Bohu. Je to viac ako ostatné, ale tiež to ešte nie je to, kde sme mali byť dneska. preto aj prichádza tá zmena. Hej? No a keď sme na úrovni 10, 11 alebo 12, tak sme bohovia, to je to, čo voláme vo vedách as, Boh žijúci na zemi. On má úplne iné vlastnosti ako bežný človek, hej? A tak ďalej, dolišky. My žijeme vlastne, my môžeme aktivovať sa naša úroveň do 8 rovinosti, to je, no, pôjdeme trošku ďalej. Takisto sa môžeme pýtať, veľa ľudí mu začína sviť, začínajú sa prebudzať, to nie je v poriadku, treba niečo robiť, niekto si myslí, že treba ísť do politiky, niekto si myslí, že tam. A teraz sa pýtame, a koľko nám treba na to, aby sme zmenili okolo seba veci, hej? No, ono vieme, ak chceme zmeniť úplne k dobrému situáciu, no, ak by som teda nedával príklad ako vás, ale ako nás, ako Slovensko, a chcem, aby na Slovensku už konečne odišli aj koalícia, aj opozícia, aj jezuiti, ktorí sa k moci tieľujú a tak ďalej, tak čo by som mal docieliť? No, podľa možností, aby všetci ľudia kompletne začali riešiť tie veci tak, ako majú, hej? Teda, aby nastúpili na cestu duchovného vývoja. Aká je šanca, že všetci ľudia sa zmenia v krajine? No, myslím, že bod mrazu je ešte veľmi horúco, hej? Ale podľa toho, ako vysoko vystúpi živátma, podľa toho sa aj vytvára, zužuje síce skupina ľudí, ale tí ľudia majú stále vyššie a vyššie schopnosti. Takže môže byť, to už mám z takých debat s ľuďmi, ktorí vidia tieto energie a podobne. V podstate, ak by sa stalo, že bude 10 ľudí na 12. rozmernosti, že bolo tak vysoko vyvinutí, u nich bude už taká vysoká schopnosť koncentrácie myšlenky a roztvornosti, že 10 ľudí na Slovensku môže zmeniť celé Slovensko. To je kritické množstvo, hej? Teraz je otázka. Treba sa orientovať na to, aby sme všetkých presvedčili, alebo ísť vnútornou cestou do hora. Samozrejme, na tejto ceste do hora zistíte jedného dňa, že sa nemáte s kým porozprávať. Možno to poznáte, hej? No prečo? Lebo ostatní ostali do lenisk, hej? A je to taký divný stav, že odrazu nemáte s kým hovoriť a podobne, ale na druhej strane musím upozorniť, to mám zase od týchto žrecov, hej, že ono je to normálny stav. Dostali ste sa na výšku, na ktorej okolo vás povedzme nikto nie je, ale keďže je také pravidlo, že sveté miesto pusté nebýva, tak toto miesto bude nahradené takými, ktorí už sú ako vy a pôjdete ďalej. Áno, budú možno z väčšej vzdialenosti, možno z iných národov, ale vývoj pôjde nahor. To je naopak, to je znamenie toho, že idete dobrým smerom. No, tak pokladám, nechcem hovoriť za seba, ale určite aj vy poznáte taký stav, hej? Prvná, že väčšina z vás tu bude taký, možno sú tu niektoré služobne, no tak s tým nič nepôjde, ne? No, je taká skupina, sú strašne veľa, ale je jedna taká skupina, ktorá sa zapodieva touto bioenergetikou a liečením a podobne. A oni boli väčšine zostavení z bývalých fyzikov, teda profesionálnych vedcov, ktorí sa zapodievali materiou, hmotou a všetkými tými vecami. A videli, že sú účinky, že sa dá pomocou, že keď človek nevidí energie, ale pomocou mantiky, viete, kývadiel a týchto vecí, dá sa stanoviť diagnóza a dá sa efektívne spôsoby aj na také veci, ktoré veľmi hlboko sú v psychike, dá sa liečiť. Tak im to nedalo pokoja, keďže boli technici, zostavili systém, že začali merať, koľko energie sa vytvára okolo nás. Hej? No, skoro zistili to, čo aj vieme, že najsilnejšia energetika je okolo hlavy. Hej? A teraz to číslo, ktoré som si zapamätal, ja som to už dal do nejakého článku, za 24 hodín sa okolo našej hlavy vytvorí toľko energie, ktorá stačí na to, aby sa 100 kg závažie dvihlo do výšky 2,5 km. Ak sa predáte na kilokalorie, obrovská energia. A zdá sa, že ste silní, máte dostatok všetkého, ne? Nie. To znamená, že alebo je toto celé sprostosť, alebo sú také sofistikované metódy na kradnutia našej energie, že minimálne je na čase ich spoznať a prestať s tým, ani to jednoducho nedávať. Oni nás že nám žerú energiu, hej? Lebo s tým energiami je to trošku zložitejšie, nedá sa tak jednoznačne povedať, ale principiálne najväčším, tí, čo vidia energie, oni hovoria, že najviac majú ľudia okolo hlavy také čierne mraky a z toho keby taký mrak, aké drutiky odchádzali, hej? Prvý najväčší žrác energie je myšlienka. Pochybnosť, neistota. Vieme, že čo je Matrix, čítali ste články. To je vnútorný hlas. To dieťa ho nemá do nejakých 5-6 rokov, priamo napojené na podvedomie, na väčšnosť. A ale potom ho donútime. Ale pozrite sa, koľko systému, koľko energie treba na to, jasličky, škôlka, škola, neviem, nejaké filmy, všetko, aby zlomili dieťa. V okamihu, keď začne najprv slabo a potom počúva vnútorný hlas, už je chytené v matrixe, v systéme. Teda náš najväčší nepriateľ je to, čo považujeme za samého seba. Ako sa prejavuje? No musí mať taký telefón ako ostatní, musí mať také nohavice ako ostatní, musí mať, rozumiete, napríklad móda, hej? Alebo všetko, ako náhle vám niečo hovorí, tak to má byť, lebo ostatní, len sa napočujú, skúste na tom pracovať a vypínam vnútorný hlas. V každom prípade, keď nám vsadia takúto myšlienku, ona začne konzumovať energiu. To je prvá vec, ktorú nám kradnú, životnú energiu, najväčšia. Druhá sú emócie. Emócie nie sú kladné a záporné, emócie sú len nízke. To sú frekvencie od 1. po 3. čakru. To je druhý najväčší zlodej. A tretí zlodej na to už je strava, je geneticky modifikovaná strava. Čiže dať do poriadku kontrolu nad myslením a nad emóciami je minimálne 70% zlepšenia nášho života. O tom je energia, hej? To by sme sa mali snažiť. Existuje ešte taký pojem ako zlatý rez. My máme pôvodne systém piaďový. Zaujímavé, že tí, ktorí nás dali do nového veku anglosasi, tak tí si nechali tie stopy, hej, to je starý piaďový systém. A my máme, ten systém je odvodený od ľudského tela, od proporcií dĺžka, šírka, výška, aké máme, hej. Aj v Biblii je napísané, že stvorili sme človeka na náš obraz. Teda na obraz znamená, že aj tie rozmery a pomery, to je presne to isté, hej. To je na obraz Bohov. To, čo je na obraz Boha, toho násobok, to je to, čo nazývame zlatý rez. To je to správna proporcionalita, hej. Ale treba vedieť, že ak napríklad postavíme dom, ktorý je postavený podľa striktne metrického systému, tak on nespadá z pravidla, väčšina stav nespadá do, a ešte má ostré uhly a hladké steny a podobne, to sú už také ďaleko, o materiáloch ani nehovorím, hej. On nespadá do toho, čo voláme zlatý rez. Lebo nie je to násobok nášho tela nejaký, hej. Lebo piaďový systém to je od násobku, ktorý máme prirodzených rozmerov, hej. Možno ste videli, ja som to videl veľakrát, som sa keď na tým zázname zastavoval, že sú domy, ktoré keď sa ľudia odtiaľ odsťahujú, niekto tam nezačínajú sa rozpadať, hej. Omietka padá, toto. Prečo to je? Lebo sú postavené nie podľa zlatého rezu. A keď ja sa napríklad postavím taký dom, bývam v ňom aj s rodinou, tak samozrejme ja chcem, aby ten dom, aby pekne vyzeral, sa o neho starám. Inými slovami, to, že sa v takom dome nič nedieje, znamená, že dobrovoľne dáva svoju životnú energiu, lebo vesmír, teda ako hore, tak voda, tak na modok, aj vesmír má imunitný systém, a keď zistí, že v jeho poli, hej, je niečo nekompatibilné so zlatým rezom, začne to ničiť. Čiže teraz, no, toto je skladka také klasické vysvetlenie. A ak je dom postavený podľa metrického systému, čo nie je od ničoho odvodené, tak značeného vzniká stojaté vlny, ktoré ho postupne zničia. My keď nechceme, aby sa nám dom rozpadol, tak sa o to staráme a hasíme tie vlny, ale za cenu toho, že si skracujeme vlastný život. A to je zase ďalšia vec na životnú energiu. Okrem toho samozrejme je ešte veľa ďalších vecí. Jedna z nich, že my máme svoj vlastný kalendár, napríklad náš systém je 9 číslov. A prechádzame cez 12, 16 takové akoby fariek alebo znakov zodiaka, hej. Keď, to je všeobecné pravidlo, lebo my musíme, všetky druhé energie musia prejsť cez všetky živly. Keď to stihneme v jednom živote, výborne, keď nie, musíme chodiť viackrát, hej. Ale klasicky, keď sme to zobrali, tak keď, aká je dĺžka života, aby sme to všetko stihli, je 16×9 je 144, to je jedno z posvetných čísel, ktoré hovorí o tom, že minimálne s takouto energiou sa rodíme. Ale koľko ľudí žije 144 rokov dneska, hej? Kde tá energia odchádza? Potom, keď vytvoril napríklad sa čínsky kalendár, hej, tam je síce 12 zvierat, ale koľko je tam prvkov? 5. Hej? 5? Čínsky kalendár. No 5, budeme vás skúšať, hej. 12×5 je koľko? 60. Čiže normálny cyklus človeka žltej rasy je 60, hej. Dneska, ako, hej, tiež máme koľko živlov uznávame. Máme taký podrih napríklad na Slovensku, čo si mysleli, že to je predsa jedno, však ničím nie je prepojené. Tak máme 12 mesiacov, vytvoríme 4 živly. 4×12 je koľko? 48. Sami sa programujeme, sila myšlenky je, hej. Nám stačí, že 48 rokov. Komu stačí? No potom ďalšia vec, aby sme to tak rýchlo prechádzame týmito. Toto, ja sa vám snažím, preto ešte raz to vrátim, toto sú naše korene. Keď začnete nad týmito vecami rozmýšľať, sa ináč budete vytvárať torzné pole okolo našich hlav. Torzné pole, to je priestor, ktorý je v etéri. To sú naše myšlienky. No, od všetkých ostatných fyzikálnych vlastností, ktoré sú všetky magnetické vlny, elektrické vlny, gravitácia a podobne, torzné polia sú vyznačné tým, že tam neplatí ako magnetizme, že plus priťahuje minus. A dva rovnaké torzné polia sa priťahujú. Teda ak budeme mysleť správnym spôsobom, tak ten poznatok, ktorý je desí v nohosfére Zeme, tá naša rodová pamäť, ten kanál sa bude na nás fázovať. To nie je teraz až tak dôležité, či to je alebo nie je presne tak, ako vám hovorím. Obrazy treba brať, lebo obrazy rozhodujú. My sme naši predkovia o týchto veciach vedeli, tak na to, aby chránili genetiku človeka, boli vystavané tri ochranné kruhy. Jedno bola jazyk, hej. Dnes nezachovalo sa všetko, ale máme staroslovenskú buchicu, aspoň niečo. Máme aj sanskrit, ktorý vedel sanskritom, hej. Kultúra, hej. To je všetko. Vyšívky, zvyky, obrady, rituály, kompletne všetko. To je druhý ochranný sloj okolo genetiky, hej. No a potom država, ktorá to ešte aj vojensky zastierali, ako išlo ničenie naše za 1000 rokov. Najprv zničili državu, potom nám zničili kultúru a už nám jazyk. A keď manipulujú s jazykom, už manipulujú priamo z DNK, s genetikou. Čo hovoríme, to sa aj mení. Takto si skracujeme život, hej. Čiže aká je cesta naspäť? Minimálne pochopiť, aký máme jazyk, navrácať ho, potom navrácať kultúru a dopracovať sa až ku države. Ale tým smerom, ako to rozbíjali, hej? To je cesta naspäť. No ak sa budete pýtať nejakých profesorov z nejakej americkej, britskej alebo nejakej univerzity, určite vám toto neporadia, hej? Je to ale ďalší problém, že ako hore, tak dole, ako vnútri, tak navonok, to naše pole, ktoré máme okolo seba, ono má 16 kanálov, 8 by sa malo zabezpečiť výchovou človeka, ktorý keď dosiahne dieťaťa, keď dosiahne dospelého, otvorí sa ďalších 8. Cez tých 8 kanálov majú vchádzať správne informácie kompatibilné so zlatým rezom, tak by som to povedal, hej. Teda prvé 4 sú len základné, tie nám nikto neberie, ale čo nám urobili? Dostávame informácie o dĺžke, výške, šírke, čase. Ako sme sa už bavili pred chvíľou, dĺžka, šírka, výška, to sú dimenzie, ktoré my sme mali v 5-ovom systéme. Ak sa my zasobujeme sami metrickým systémom, nevchádzajú tie frekvencie do našho biopola, ktoré by mali vchádzať. Prvá vec. Čas. Máme 24 hodín. Máme 12 mesiacov, 7 dní v týždni. To nie je náš, to je kresťanský systém. Ďalšia položka nekompatibilne vchádza. Čo vieme o duši? Čo vieme o duchu? Čo vieme o pamäti? Čo vieme o tom, že máme samodejšiacu schopnosť? Ak nevchádzajú cez tieto kanály správne informácie a správne frekvencie, tak v našom biopoli sa rovnako vytvárajú stojaté vlny, ktoré pracujú na tom, aby nás ako nekompatibilnú zložku zničili. Hej? Ako hore, tak dole, ako vnútri, tak navonok. No, my máme samozrejme vytvorené svoje klasické spôsoby tiež na ozdravenie. Toto už trošku, to je tá psychonegotika, hej, čo robíme, ale staroslovanské rozmiestnenie prvého, lebo sú rôzne, sú živy a rôzne sú prvé elementy, hej. Máme, to sú také samostatné systémy cvičebné, ktoré sú napojené na vzduch, voda, zem, oheň, ale to sú také 4, ale okrem toho všetko musí byť vláde, hej. A všetko má svoj osud, teda je tam aj makoš. Máme svod, začíname celé cvičenie, no svod Perúna, svod Chorsa, svod Velesa, svod Striboga, svod Lady a makoše. To je ale ako na informáciu, že máme aj takéto cvičenie, netreba ísť len do ajurvedy, hej? Aj keď nechcem povedať, že ajurveda je zlá, hej? Hlavná vec, čo si musíme uvedomiť, ak nepoznáme podstatu systému, v ktorom žijeme, tak sme buď obeť alebo potrava. Bohužiaľ, všeobecné pravidlo. Určite každého človeka by mali teda zaujímať takéto otázky, hej? Kto som? Prečo som prišiel na tento svet? Čo bude so mnou po smrti? V našom ponímaní dušu vytvorí stvoriteľ, vpraví, ide do nejakej konkrétneho hviezdného systému, do energie, kde dostane program, jakým smerom sa má vyvíjať. Potom sa materializuje v javi. Tu nachodíme dookola, hore, dole, inkarnujeme sa, keď je to normálne. Vždy, keď skončíme tú úlohu, posúvame do slavy, teda do tých vyšších stupňov, hej, a sa opäť vrátime do pravy. A ak sme naplnili, keď sme v pravi, už sme naplnili celý cyklus, tak my odchádzame a my vytvárame vlastný vesmír. Slávy môže sa stať hviezdou, ako slnkom a podobne. Toto je naše tradičné učenie. Čiže to je neustály nekonečný kolobeh. No, tu ešte trošku som možno môžem tak pozrieť, že keď sa pozrieme na iného človeka, tak vlastne je také indické príslovie, ktoré hovorí, že keď pes príde ku zrkadlu, tak sa na ňo rošteka, lebo si myslí, že vidí druhého psa, ale v skutočnosti iba šteka na vlastný obraz. My máme, ak máme čisté biopole, kompletne vyčistené, tak vidíme také veci, ako sú. Ak nemáme nasačkované kadejaké larvy a podobné tie nízkoenergetické bytosti, no to cez černú magiu sa všetko možne vchádza, tak to tak či onak káli náš pohľad na iného človeka. Potom často vlastné negatívne vlastnosti pripisujeme inému človeku. Čiže prvá vec a dôležitá vec je vedieť o tom a mať schopnosť čistiť svoje pole okolo seba. Jednoducho to bez toho nepôjde. Lebo tie negatívne entity v našom okolí sú tak či onak iba paraziti. To sú tí, ktorí nás žerú a ktorí my túto energiu dávame. Pamätáte, 100 kg do 2,5 km. Kde to mizne, hej? Parazit je entita, ktorá chce žiť, ale nemá možnosť samostatne zvyšovať svoju energetickú hladinu. Všetci paraziti sú negatívne bytosti, ak by nás nejedli, tak neprežijú. Jesť však môžu len tí, ktorí nevedia, že sú ich potravou. Preto je v médiách tak veľa generátorov strachu. Niečo povedať? Toto nebudem nejako veľmi vás už s tým naťahovať, lebo možno, že už idem ďaleko, ale kolo každej, to je trošku to rozpísané, každá tá úroveň energetická okolo každej čakry, to je vlastne ten kruh, približne s 6-metrovým priemerom, je tak postavená, že keby sme hovorili, že duchovný vývoj je to, že z tej spodnej čakry, je tá kundalini, alebo jak sa tu, neviem, z toho bolo teraz, musí vychádzať energia hore, ale ona môže ísť len tým jedným jediným kanálom o veľkosti jedného bodu. Čiže to samo od sebe nebude. Nutná nepostačujúca podmienka, ktorá nasmeruje, umiestniť živatmu do polohy, kde je ten kanál, to je život podľa svedomia a čest, ale to je nutná nepostačujúca podmienka. My ešte musíme robiť tak, aby sa uvoľňovali tie bloky, tie všetky pasce, ktoré ona potom má schopnosť vyplávať sama hore. Hej? Ale tu ako keby boli všade inde také ako zrkadla. Čiže ak je v tom priestore, kdekoľvek sa pohybuje, tam naražia zrkadla sa vrácia. Teda jediná šanca výjsť hore je výjsť na úroveň toho stredného kanálu a vychádzať hore. Hej? No, svetlé síly tak fungujú, že keď nie je to podobno, pôjde to po zlu. Ničíme si prírodu, nechceme si dať povedať, prídu kataklizmy, bude sa to osinové, môže prísť aj vojna. Cieľ je zabezpečiť presunutie stavu mysle do tu a teraz. Hej? Na duchovný vývoj sme išli hore. Nie to, aby sme konzumovali tu nekonečná a obchodovali, niečo všetko robili. Hej, ako si to veľa ľudí myslí. No, takto. Existuje niekoľko desiatok konov stavby sveta, by sme mohli povedať, to ako keby zákony, ktoré keď človek nepozná, to neznamená, že neexistujú, hej? Ale hovorí sa, aj neznalosť zákona neospravedlňuje. Je ich niekoľko, hej? Jeden z nich napríklad hovorí, že žiadna bytosť, nikto nemá právo narušiť biopole druhej bytosti, ani zvierateľ. Vieme o čiernej magii, vieme o čierkom, čo sa dneska robí, to je... Lebo totiž to čo voláme kon stavby sveta, hej? To je to, čo vytvoril, čím stvoriteľ ako nás stvoril, on stvoril tak celý vesmír. A tieto kony, keď čo jeden z nich by prestal platiť, zosype sa celý vesmír. To nedopustí stvoriteľ niečo také, preto všetko narušovanie konov je striktne likvidované. Ale to neznamená, že hneď ako niečo urobím, hneď dostane po prstoch, to je bolo veľmi jednoduché. Vieme, že je viacej možností, viacej životov a podobne. Jednoducho, Stvoriteľ nebude a netoleruje žiadne porušovanie konov. Na to má svoju druhú stránku, to je to, čo voláme diabol. On je na to, aby likvidoval tieto zložky. Čiže čisto svetlé sily a čisto, akože čierne sily, dodržiavajú kony, nejdú proti nim. Problém je v tom, že za posledných 1000 rokov, alebo teda to obdobie, čo tu kade, čo sa deje, sa cez tie temné kanály dostali kadejaké pomiešané sivo, kadejaké entity, ktoré aj používajú magiu, aj nerešpektujú kony stavby sveta. Neznamená, že ich koniec bude dobrý, ale to sú tí, ktorí nerešpektujú. Jednoducho, ten, kto je buď robí pre stvoriteľa, alebo čisto pre diabla, možno ste videli majstra Margarita, hej? To je správnejší pohľad na toto. Nie je tak, jak učiť si, že áno, církev má diabla za nepriateľa, kresťanská, pretože diabol to je ako keby minister obrany. No to treba takto chápať, hej, to je ničivá sila, ak sa má niečo zlé alebo nebezpečné zničiť, musí sa použiť sila, hej. Je to armáda, sú to zbranie, je to zabíjanie, ale to je forma, hej. Jedno bez druhého neexistuje. Tak jasné, že keďže oni dobre vedia, čo vytvorili, tak jasné, že diabol je ich nepriateľ, hej, ale zase máme vyraziť diabol, Lucifer, Satan, keď poradáme udelnú váhu slova, zistíme, že to nie sú tie isté bytosti, hej, to treba v tom orientovať, nie je všetko čierno-biele, hej. No, tu je prvá rozmernosť, to poznáme podľa toho, či žijeme v strachu. Prvé tri rozmernosti, ešte oni sú kladné záporné, podľa toho, na jakej frekvencii žijeme. Napríklad jednotka, ak žijem v neustálom strachu, neviem prečo, ale bojím sa, hej, o svoj život, o život blízkych, čo sa stane, joj, toto znamená, že ja sa trvalo nachádzam myšlienkou na úrovni prvej čakry, v negatívnej oblasti. Ak mám predstavu, ako dobre, ako mám šťastie, že sa narodil a žijem, tak som v kladnej oblasti. Hej. Takto ideme do hora, s tým, že prvé tri sú, teda jeden z tých konov základný je ten, že nikto nemá právo šahnuť na biopoved, za všetko prichádza trest, ale ten trest musíme zabezpečovať aj my, lebo my sa máme vyvíjať, my sa máme brániť. Ak sa nebudeme brániť, to je zapoveď napríklad Odina, kto nepotrestá, kto je zodpovedný za jeho ďalšie šírenie. Takže nie čakať, sadneme si a prídeme, alebo príde Ježiško, alebo príde Perno a podobne. Nie. Každý z nás má povinnosť. Veď rozdiel medzi državou a štátom, čo sa týka bezpečnosti, je tiež veľmi dôležitý. V štáte máme akože políciu, ktorá sa stará o všetko. Hej? V države každý muž bol povinný ovládať zbrane, nosiť ju do sebou. Čiže keby som išiel po ulici teraz tu, dúfam, že sa to tu nedeje, hej. A vidím, že nejaké dvaja chlapec chcú znásilniť nejaké dievča, tak podľa zákona, podľa dnešného právneho systému, mám možnosť a mám právo zabrániť vykonaniu trestného činu, ale keď sa bojím, že ja by som tento mladšiu skytal, tak nemusím. Nikto ma za to neodsúdi. A jednoducho tak nech si ju znásilniť, čo sa netýka, hej. To je štát, to je dnešný systém. V države, keď to muž videl, musel vyťahnuť zbraň a buď ich zabiť, ale musel zakročiť. Keď nie, bol popravený. Hej? No na čo polícia? Keď každá zložka sa stará o poriadok, hej? No takto postupne môžeme presne zistiť, pokiaľ je. Dôležité je vedieť, že po určitú zložku sme je to na plus minus, ale tie vyššie bytosti, oni už nie sú rozdelené na plus minus, na muž, žena. Na muž je to univerzálne, hej? A naša kultúra je práve o tom spolu, nie o tom, že každý za seba. Tu napríklad sú, to zapovede Perúna, hej, nenoste ženy odev mužský, lebo ženskú stratíte, ale noste ženy to, čo je pre vás prirodzené. No vieme, že problém s oblečením to je jeden z najdôležitejších. My by sme mali byť tak oblečení, aby nebolo vidno žiadna časť tela, zbytočne. Ženom by nemalo byť vidno ani túto kostičku. Nehovorím ešte o materiáloch, nehovorím o ochranných symboloch a podobne, ale malo by to vidno minimálne lán, vo viacerých vrstách, samozrejme iné vrstvy v lete, iné v zime, lebo medzi priestormi tých tkanín sa vytvárajú torzné polia. To znamená, keď taký človek, ktorý pozná energetiku a je správne oblečený, sa sám stáva neprestreliteľným ako keby pre temné sily vôbec. Hej, má torzné polia. Nemôžu takého riadiť. Ale keď sa pozobliekame, môže v trenienkách, šlapkách, hej, no, žerú, čo chcú. Len na energetickej úrovni takíto muži ani neexistujú, hej, to je len čosi, čo tu prežívam, nejaká biologická jednotka, respektíve biologická jednotka mužského alebo ženského pohľavia, bez skutočnej sily. To majú srandu z toho, hej, oni. Správna potrava, nič viac. Pre nich. A my sa točíme. Jestli můžeme se jako dokončit nějakou myšlenku, jestli teda bude ještě potom prostor na dotazy. Dobre, no toto už je také konkrétne školenie, to už možno, že by ste to mohli vidieť v nejakom, asi som toho článku písal. Tak ja dúfam, že som vás veľmi nejako nenatrapil, hej, to je našou slovanskou kultúrou, v každom prípade je to naša kultúra. Takže ja som len chcel poukázať na tie spojitosti, hej, táto energetika, to je fakt, čo dneska bude rozhodovať a rozhoduje o tom, že kde sme, čo sme, to je naša kultúra, nič nie je náhodné, žiadne slovanské sviatky neboli, že každý mohol robiť, čo chcel. Takže ja by som týmto povedal akože hauk, hej, A keď chcú, môžu dávať nejaké otázky. Otevřela spoustu zajímavých témat, takže přednáška je úžasná. Takže prosím využijte, jestli máte nějaké dotazy, jestli se cítíte, že potřebujete něco dopovědět. Opět tady máme mikrofony. Jenom bych požádal, kdo chce otázku položit, když zvedne ruku a ten řekne své jméno a pak dotaz. Jo. Tak prosím. Já bych se bez nás jenom zeptal, jméno Ježka, bych se rád zeptal, jestliže máme mít oděv, máme mít celý zakrytí. Ještě jednou, jestli máme mít oděv a máme mít zakrytí každou část těla, tak muži nebo ženy. Jak je to z vlasy? Jestliže jsem někde slyšel nebo četl, že jestliže mám delší vlasy, jsem napravený navrch, čili svým způsobem jsem vychráněný. No, ja som tak počul na podľa, ide o vlasy, hej? No, je to tak, vlasy, to sa píše o všetkých starých textoch, to možno potvrdiť, vlasy sú takými antenami životnej energie, hej? Mali by byť dlhé, nemali by sa strihať. Ja som, možno niektorí poviete, prečo som sa ja ostrihal, mal som dlhé vlasy, no zároveň však tu využívam napríklad aj vodu a také systémy, že keď vám chcú niečo poškodiť, tak sa usadzuje tá temná energia vo vlasoch, hej? Tak ale áno, správne, nemalo, ideálny stav je nestrihať si vlasy, muži nechávať bradu. Ďalšia vec, keďže to je, príroda presne vie, že akú energiu potrebujeme, aby sme ako dlho žili, a to je viazané aj na frekvenciu, takže ak si zafarbíme vlasy, dávame si inú frekvenciu, to je jednoducho obyčajný filter, hej. Ale sú výnimky v našom systéme, to znamená, že členy kasty výťazov, teda tí šatriovači, ako to kolega hovoril, teda tí bojovníci, môžu mať krátke vlasy, aj prestiahnutú bradu, lebo jednoducho to vyžaduje forma, že keď budem bojovať, tak som menej zraniteľný, hej. Ale áno, ideálny stav je vlasy nefarbiť, nestrihať a nebradu. Ďalší dotaz? Děkuji, dobrý den, moje jméno je Josef. Chtěl jsem se zeptat k výdělovému systému, zejména k výdělovému systému v aplikaci na stavbu domu. Vy jste říkal, že když se to nastaví na toho konkrétního člověka, tak v tom domě se může dobře. Jak to je potom ve vztahu třeba muže a ženy? Protože muž a žena žijou v jednom domě a každý z nich má tu píť možná jinak dlouhou. Je tam nějaký způsob, jakým tohle se řeší? Já jsem to nepočul, dobré. Bez mikrofonu. Jo. Tak ještě jednou, k tomu výdělovému systému, zejména ke stavbě domu, když muž a žena, jako pár, manželé, žijou v jednom domě a každý z nich má jinou píť. Jak se to řeší? Dobre, už jen. Dom sa stavia na hlavného hospodára. Žena sa stáva súčasťou, a o deťovaní nehovorím. To sú všetko násobky kompatibilné s tou rozmernosťou. Dom sa nemôže stavať tak, že na každého svoje. Na začiatku sa zoberie aršín, to je niečo ako meter, sú 4 piade. Z toho robia meter majstri, tak to rozdia na polky, na štvrtinky a podobne, a to je meter, podľa ktorého sa stavia. Ak je dobrý tomu správcovi hlave rodiny, tak je dobrý všetkým. To je jednoducho, lebo je to rod, hej, sú v rode. Mamka, vysvětlím jednu věc. Jestliže má dítě od malička vnitřní hlas a třeba v 6 letech už se mu hodí po lesích bez strachu ze zvěře, ničeho a dost daleko od místa bydliště, jestliže to vydrží do jeho dospělosti, tak se a prostě ta žena nebo muž vůbec neměla o módu a o nějaké moderní věci, o kterých jsou iluzí rotaví, tak si myslím, že ten vnitřní hlas nemůže být součástí tohoto systému. Teraz, že by som oni pošli bez mikrofónu, by som ešte raz tak. Nemôžem to rozumieť. Jestliže na dítě vnitřní hlas malička, chodí po lesích samo od 6 let, prostě daleko, nebojí se zvěře, nebojí se ničeho, nebojí se razení po skalách. A třeba, že to dívka, tak ona vůbec nebyla o módu, rtěnky, voňastu, vůbec, to je pro ně nic. A jenom příroda. V přírodě nachází všechno. Je příroda otevřená kniha moudrosti pro ní. Tak ten hlas, který má od mluvčka, nemůže být součástí novicu. No, pozor. Teraz je o to, čo myslím je pod vnútorným hlasom, hej? No. S tým principiálne súhlasím, ale dieťa, keď si všimnete, oni inak žijú, hej? Chvíľu sa rozpláčia, chvíľu na to zabudnú a podobne. Oni žijú v stave tu a teraz, hej? Oni sú v stave trvalej prítomnosti. To ja nemyslím tento. Tento stav by sme mali dosiahnuť aj my. Lebo ak sme v stave tu a teraz, okamžitá reakcia, hej? Bez, to už zase by bola iná prednáška, hej? Vtedy nie sme pod mocou matrixu. Čiže to je v poriadku. Vtedy sme v kontakte s podvedomím. Teda s väčšnosťou, hej? To je to, čo sa aj v tých cvičeniach snažíme robiť, nadviazať kontakt, lebo každý z nás je naviazaný na božšiu hierarchiu, na toho, čo nazývame, budeme to povedzme nazývať nebeský učiteľ, hej? To je ten, ktorý bol pri zrode našej duše. Nie to, kto žil tam našej duše, ktorý ide s nami inkarnáciami, to môže byť milióny rokov, hej? Čiže to je v poriadku, ale tu ja hovorím o tom, že určité dieťa nemá to, ono, nech sa povedať, že či má hlas, to ak počuje nejaké iné bytosti, ak vie komunikovať a vidí energiu, to nie je toto, čo myslím, hej? Ja hovorím o tom, že po nejakých 6-7 rokoch najprv slabšie a potom silnejšie, lebo ako náhle dieťa príde v základnej škole a spolužiačka má také tepláky a také. No, čiže to už, ja o tom hovorím o autonómnom hlase, hej? Čiže toto je v poriadku, takto by sme mali my byť ako deti, hej? Nedávať sa, lebo čo nám robí vzdelanie, hej, dnešné? Oni nám dávajú filter medzi tu a teraz a medzi to, čo je, hej? To je presne, to je jeden z módov, ktorý by nemal byť, hej? Dostanete sa do nejakej situácie a potrebujete ju riešiť, hej? Tak priama vec je, že situácia a riešenie robím hneď. A druhá vec, že situácia a riešenie preknem do módu, čo povedal ten, čo povedal tamten, čo povedal henten a v tej dobre idem späť. To sú 2-3 sekundy z opozdenia. A čo keď ide vtedy o život? Čo keď som babke, ktoré je šmyku na lade? 3 sekundy znamenajú smrť, hej? Ešte nám hovorí o to, že v podstate my sme 3 druhé duši, hej? To ešte môžu ľudia rôzne, hej? Takže ještě tak 2 dotazy, ještě mám. Já se chci zeptat, jestli máte nějakou zkušenost se slovanskou magií Josefa Karika. No dobré, ještě teraz bez telefonu. Jestli máte nějakou zkušenost s magií slovanskou Josefa Kariky. No, magia je principiálne využívanie obidvoch systémov, teda aj vlastne všetkých troch, hej? Čiže je to práca s energiou. To je jedna z hlavných zložiek našho života, mohlo by byť, hej? A tie, ak sme vravili, kony sú rovnaké. No, to ide, že ako ich to využíva, hej? Ako náhle niekto sa vyhlasuje za žreca a obetováva zvieratá. Dneska je napríklad Bratislava je škola čiernej magie dokonca, hej? A som zistil, asi 15 rokov funguje, ona sa nevolá čiernej magie, hej, ale keď zistíte, čo robia, a už som mal bohužiaľ čest s ich adeptami, to som zoznal vlastnej koži, čo robí, že kto tu je, hej? Ide o to, že čo robia, hej? Nemôže, keď vám niekto nanúcuje nejaký mod chovania, keď niečo od vás chce, keď vám posiela hociaľ bolenie hlavy alebo čokoľvek, to je narušenie biopola, hej, to je čierna magia. Treba si uvedomiť, že najsilnejšia čierna magia na svete, opakujem, najsilnejšia to sú juhoamerické štáty, Mexiko a podobne, hej. Čiže keď niekto tam bol, keď nejaký šaman a podobne prišiel tu a tu zavádza hociaké super slovanské obrady, nemá to nič s našou magiou, hej. Magia to je mag, mag je vlastne žrec, iným slovom, hej. Jedno je v sanskrytě, druhé je v našem. Poslední dotaz. Já bych se mluvil jste nedávno o lidském proroctví a o těch věcech, že se budou vlastně vracet duše lidí, nebo lidé se budou rodit v těch 80. a 90. let, až po 30 letech vlastně jako dospějou k nějaké moci. Svět, tak se zeptat, jestli už dneska jsou tady ti lidé, o kterých jste mluvil, kteří dosáhnou jako těch ohromných vnitřních sil, kterou tu myšlenku na takovou úroveň, že to pohne celou společnost. Myslíte, že už jsou tady? Mluvíte o nich? Jste s nimi v kontaktu? V Čechách, na Moravě, Slezsku a Slovensku? Ide o to, či tí ľudia, ktorých som písal, hej, že... Sú tady? No, adresy nedám, hej. Dal som s ním. No, takto. Ono, tie cykly sú zrejme iné, ako sme si všetci mysleli, tie vývoje ľudstva. A v podstate, možno ste čítali posledný článok, vieš, že prečo bol socializmus a podobné veci, ale principiálne ide o to, že my sme mali... My ako rasa, ktorá teraz žije na Zemi, teraz sa nebudeme baviť o tom, že biela, červená, čierna, žltá, ale rasa ako druh existencie človeka, lebo síce máme rozdielnú genetiku, máme rozdielne farby kože a podobne, ale máme rovnaké orgány, hej? Čiže chirurg, Japonec nemôže operovať nejakého Slováka alebo Čeka, rozumiete, o čom hovorím, hej? To je jeden druh a jeden druh štruktúry, vedomia, hej? A uvedomovania si veci. Čiže sme jeden druh alebo jedna konkrétna rasa. Ale na Zemi žijú ľudia aj neľudia, pozor, to neplatí pre všetkých. Ale tento systém, táto naša rasa zlyhala, my sme zlyhali. Pretože podľa plánu stvoriteľa my sme v tomto okamihu, nám mozog mal pracovať niekde na úrovni 50%. Koľko dneska pracujete najväčším mysliteľom? Hovoríme 3-5, komu 10% už je veľa, hej? Podľa tibetských údajov, komu pracuje mozog na nejakých 40%, už je schopný levitácie na základe želania. My sme jednoducho sklamali. Teraz je, ale to nie je zase také jednoduché a tí, čo sa voláme ako my ľudia, hovorím o nás, aj teraz nehovorím o iných, lebo ešte raz opakujem, my ako ľudia takí možno nie sme ani polovica obyvateľov Zeme, hej, dnešnej. Tak sú principiálne tri druhy duši existujú. To najšírenejšia, to je tá, ktorú voláme zemská, to je to, čo učíme vo vedách, hej. Živatma sa rozhodne, že ide na cestu duchovného vývoja, materializuje sa a prechádza cez minerálnu ríšu, rastlinnú, zvieraciu, ľudskú, hej. Takých je síce väčšina, ale tieto okrem toho sú ešte duše, ktoré sú tiež svetlé, ale sú priamo z hierarchie Boha, teda sú, tie neboli pred tým zvieratami. A potom sú ešte kombinácia zemských aj takých, to sú všetko sú ľudia, hej. Ale teraz o čo ide? V tomto okamihu vlastne sa ukázalo, že my sme nezvládli tú situáciu, ale to neznamená, že všetci. Približne okolo roku 2000, keby sme to dávali nejaké také dnešné parametre časové, došlo k odberu všetkých duší, ktoré dosiahli vývoj tak, že mohli postúpiť vyššie. Po roku 2000 ostali sme tu my, hej? Takí, ktorí alebo majú nejaké nedokončené veci, potrebujú sa učiť, potrebujú niekoho naučiť a podobne, ale blížime sa do poslednej fázy, kedy tento mechanizmus a táto rasa, keďže nedosiahla, čo mala, bude odobratá zo Zeme. Hovorí sa dokonca o číslach, ale to neznamená, že budú všetci hneď zaniknú, lebo už tí deti, ktoré sa rodia, oni majú inú štruktúru mysle, to už je, my už môžeme hovoriť priamo ako keby o ďalšej rase, hej. A budú tu podmienky, preto sa aj Zem mení, zmení sa tvár Zeme, zmenia sa kontinenty, všetky veci. Toto, čo vidíme okolo seba, sa rozpráva, to robia Američania, HARP, to robia Rusi, to robia tamto. V skutočnosti by to nemohli robiť, keby to nebol plán vyšší. Jednoducho, to je trest za to, čo sme urobili a príde. A pokiaľ sa my sami nezmeníme, príde aj vojna. To nevieme povedať, kedy, ako, ale bude. Poznáme konkrétne číslo, to nie je, ale z tých, ktorí tu sú, hovoríme o ľuďoch, nie o neľuďoch zase, hej. Vieme číslo od tých, môžem povedať, kontaktérov, ktorí dostávajú informácie do stihaltaja, čo ja mám, okolo 600 miliónov ľudí bude rozkodovaných. Ďalší, to je približne asi tretina, ďalšia tretina bude presunutá po iných zemiach a tak ďalej a nejaká tretina tu asi ostane, hej. Rozkodovať dušu, to znamená, že to sú tí, ktorí jednoducho totálne pokazili všetko, čo mohli. Miesto duchovného vývoja robili obchod v každej oblasti, hej. Obchod je aj spolužití muža a ženy. Keď ideme s cieľom mať deti, vytvoriť rodinu, to je normálna vec, ktorá by mala byť. Ako náhle je to, ja mám to, čo potrebuješ, ty máš to, čo potrebujem, ja zrobím obchod, hej. To je zlyhanie, to je, dá sa mať, nepodarková duša. Takže z toho podania energetického stvoriteľ má veľmi veľké náklady, keď vytvára tú matricu, ktorú voláme duša. My vlastne máme počas určitých úrovní, keď chodíme cez inkarnácie, máme plniť tie bunky určitými formami energií, hej. Musia byť stále, ale nie všetku energiu, ktorú my vyprodukujeme, tá ide do matrice. V Ona prechádza ako keby cez filter. Keď energiu vyprodukujeme na úrovni emócií, tak my si odoberieme svoju životnú energiu, ale nenaplníme toto, čo máme dať. Vyšli nám dajú na začiatku nejakú energiu, to je tá životná, ale chcú viac. Ja máme povinnosť vrátiť im viac, máme povinnosť dostať sa na vysokú úroveň. A ešte tu prišla nejaká tretia skupina parazitov, ktoré nás nutia do tých vecí, aby oni z toho mali energiu. Hej? Ako situácia je veľmi zložitá. To rozkodovanie dušenou, neviem, čo to je, ale to by bola všetko strašná vec, lebo opísali to, že si to by som si mal predstaviť asi. Proste, keď už sa ďalej nedá, hej, tak stvoriteľ prikročí k tomu, no to už robí tá jeho stránka minister obrany, hej, teda diabol, zoberie tú dušu z obehu a všetky tie energie vydlúbal v stade a ostane iba prázdna kostra, čiže tá matrica, ktorá pôjde opäť od nuly, hej. Ale to rozkodovanie to je niečo také, ako keby. Ale neberte to doslovne, hej, aby mi to teda pripodobnili, čo to bude. To je, ako keby nás rezali po kúsku mesa, ako keby také tenké, ako keby žiletkou, za plného vedomia, že to je niečo strašné, to je to peklo, hej, čo vlastne bude. Lebo strašne zlyhala žiadna anestézia, nič. No teraz ide o to, že toto je takýto program, ten zlom príde, hej. Tí ľudia podľa mňa už sú tu, určite medzi takých ľudí patria aj tí, ktorých toto zaujíma, lebo tí vedia, že budú na inej strane, okrem tých, čo sú tu služobne, nie. Jednoducho, preto vás to v nejakom dobe, v nejakom okamihu, čo si vám to povedalo a chcete ísť ďalej, lebo je logické, že chcete aj vidieť, ako máte ísť ďalej, hej. Tak je dobre potom si naozaj povedať, že čo chcem, že chcem ísť hore, lebo to celé je o energii. Slovanstvo je o tomto. O energetiky, to je vedecké umenie. To nie je o tom, že áno, je dôležité, aké máme oblečenie, aké máme veci, ale hlavná je energetika. O tom, že dokonca teraz bolo tak spustené, že prečo napríklad teraz za posledné roky tak strašne narastlo zločiny a pária sa jeden s druhým, spia čierny s bielým, kade-tade, viete, o čom hovorím, hej? Na to som dostal odpoveď. No jednoducho, táto rasa naša ukončila existenciu, nebude ďalej existovať, len dožijú tí, ktorí ako za to stoja, hej? A teraz je už jedno, či robia tak alebo onak, lebo to bude podliehať likvidácii, čiže že mám si to predstaviť asi tak, ako keby, aby nebolo ľúto Bohu, že bude musieť zničiť tie duše, ktoré ducho budú musieť tak ísť, tak teraz sa dala sloboda, a sloboda, že jedni si robia, čo chcú, od drog, cez športové zeská, čo, ale hovorí, ale to je takto, že tie silné, vysoké duše, oni aj tak tomu nepodláhnú. Čiže ty si narobia ešte dobrú energiu a veľké zásluhy a ten druhý balans toho ducha nebude nikomu, nikto ich nebude akože ľutovať, to nebude náhoda, hej, všetko pôjde preč. Hej, ale zmena určite bude. Hej, to je otázka času. Ďakujeme. Přestávka, abychom připravili další přednášku, takže nám dejte jenom pár minutek.